sme si všimli taký krásny plagát na moste, ako sme išli, taký vyzeral, že aj ručne robený. Taký, neviem, je tu aj dotyčný, kto ho maľoval? A táto pieseň, čo príde teraz, sa volá Laskonka. A preto, lebo je o láske a tie piesne o láske sa tak hovorí, že sú sladké, tak som ju nazvala Laskonka. Thank you.
povedal si mi, že rád bývaš vonku do rána. Neviem, či priezdy na to pohľad mám. Verila som, že budeš rytier, čo ma odnesie. Zatiaľ ma vozíš iba na podivnom kolese. Nechala by som ti ho, keby si viac bojoval. Utrpenie vždy nejaký zmysel má. Nebudem sa vzpierať, keď háčom a kušel mám. Verila som, že budeš rytier, čo ma odnesie. Zatiaľ ma vozíš iba na podivnom kolese. Vyskla som srdca, aby si ho v rukách chvíľu mal. Nechala by som ti ho, keby si viac bojoval. No asi si to vezmem späť. Predtým som nadnesená lietala si svetom. Nevrav, že city boli slabé a že preto. Verila som, že budeš rytier, čo ma odnesie. Zatiaľ ma vozíš iba na podivnom kolese. Si ho v rukách chvíľu mal. Nechala by som ti ho, keby si viac bojoval. No asi si ho vezmem späť. Takže ako prvé bolo vylosované číslo 5543. Potlesk. Číselko 3
Cena číslo 3 venuje oddelenie kultúry, mládeže a športu. Nech sa páči. A poprosím vám vylosovať ďalšieho šťastníka. Číselko, vybrala si číslo 1. Číslo 1 je kupón na valentínsku večeru pre dve osoby. Mnohokrát som mala koncert a po ňom whisky, ale dnes je to prvýkrát, že mám koncert valentínsky. Už mám podpis Talianska doma na polici, ale dnes chcem mať podpis s vami. Žarnovici! Naozaj všade sú. 14.2.